Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Chcel by som spraviť ešte jednu takú poslednú úpravu jednoduchú. Chcel by som tam pridať tento zachytávač kondenzu. A to je asi tak všetko. Jediná zmena je v tom, že vlastne tento adaptér na hadicu, ten vyšroubujem, lebo ten je s 3/8 závitom. Ten zachytávač kondenzu, ten má štvrťkový závit, takže akorát len takto to zredukujem, použijem na to teflón a návrh použijem so štvrťkovým závitom nástavec na hadičku. A to je všetko. Pridal som tam akurát len takéto gumené nožičky, tie väčšie, tie neboli dobré. A to je asi tak všetko. Ukážem, že čo tam. Po úprave to vypadá asi takto. Tu vlastne som len vložil tú redukciu z 3/8 na štvrťku a vlastne tento odlučovač vody a oleja. A vybral som vlastne túto 3/8 redukciu na hadicu alebo prechodku na hadicu a najväčší problém tam bol obchať tam tú hadicu a mal som dosť malé očko, musel som ho trošku rozťahovať vlastne lisovacie, aby som tam nemusel používať veľkú SK pásku s matkou. Tiež sa ma pýtal Laci, že túto hadicu, že či som to kupoval alebo či to je domáca výroba. Áno, je to domáca výroba. Hadica je metráž, tá tušne stála 75 centov meter koncovky a tu som použil tiež tieto lisovacie kružky. Dúfam, že to tam je dobre vidno. Nechcel som tam použiť, že som to mal aj takéto všelijaké SK pásky a toto je bez matice, to je jedno. A používam na to na lisovanie obyčajné kliešte. Tak to chytím a jak je to navlečené, tak to stlačím. Hop, už mi to aj padlo. Je to maličké, to sa mi preto ľúbi, lebo to nezavadzia. Dá sa to ešte riešiť tak, že cez to sa natiahne zmršťovacia bužírka a že sa to zatiahne, že tam nebude žiadna ostrá hrana. To je jedno. Prečo ten odlučovač tej vody, všimol som si na hadici, že keď som tam zapínal napríklad pištoľ alebo čo to, že tam bol kondenzovaná voda, to by pre pištoľ nemalo byť, tam by mal ísť suchý vzduch, pištoľ by mala byť, hop, dával som tam olej, mazaná, tak tam mám maznicu vlastne na tej pištoli použitú. Tu mi z toho vytiekol, neviem či kondenzát alebo voda. A je to olej. No. Pištoľ by mala byť mazaná, aby sa tam nezasekol mechanizmus. Ešte ďalšia vec. Včera som skúšal vlastne len 35-ky klince. Veselo fungujú s tým aj 50-ky klince. To som predtým mal odskúšané. Trošku zmeníme to zaostrenie, aby to bolo vidno. Tu mám ešte tú dostrielanú latu. Zapnem kompresor. No, aj natlačené. Vidieť, že jak sú dlhé tie klince, išlo mi to tam zo šikma. Takže kľudne, je to mäkké drevo, samozrejme podotýkam. Funguje to aj s tými 50-kami klincami. Skúšal som k tomu sponky, tie som mal najdlhšie, tuším, že 25-ky, to ide tiež v pohode. Nechcel som kvôli tomu kupovať 40-ky sponky najväčšie do tejto pištole. Neviem, či sa ešte väčšie vyrábajú. To je k tejto zmene.
asi všetko úplne jednoduché. Nechcel som to riešiť nejako iným spôsobom. Tu zo spodu na tom zachytávači kondenzu je vlastne malá autoventilka, cez čo vypúšťame vlastne ten kondens. Už je trošku vidieť, že je to slabo zarosené. Pôvodne som si myslel, že malý kompresor, že ono to nebude tam sa toľko vytvárať ten kondens. Áno, vytvára sa, jasné, aj pri tomto malom. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý uvedem dole do popisu pod video. Nejaké fotky dám a nakoniec videa. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.